to vytvorenie tej dobrej pôdy, to nie je lusknutím prsta, ale to je niekedy aj taký celoživotný, možno aj zápas, jak svätý Pavol na konci života, keď hovorí, že dobrý boj som bojoval, beh som dokončil, vieru som zachoval. Všetci sme na tej ceste, aby sa to semienko v nás ujalo. Pretože tá úroda musí byť najprv v nás samých. Pán Ježiš hovorí, že chce, aby sme prinášali ovocie. Aby to ovocie zostalo. Ovocím ducha je Kristov pokoj, Kristova láska, Kristova radosť. Proti tomuto niet odsúdenia. Takže modlíme sa, aby sme boli takí vytrvalí, aby sme neboli chvíľkoví, aby sme sa nekrútili okolo seba, ale okolo Ježiša, ktorý je centrom nášho srdca, ale má byť aj, chce byť aj centrom všetkých našich spoločenstiev a našich rodín.